Už ste sa niekedy pozerali na obraz s pocitom, že vám tam niečo chýba? Na oko je všetko v poriadku, no vám sa čosi nezdá. Usilujete sa zistiť, čo vlastne hľadáte. A hľadanie býva frustrujúce. Mne sa to už stalo. A dnes vám to dielo predstavím. Pri hľadaní odpovedí sa ponoríme do autorových myšlienok, aby sme pochopili nielen jeho dielo, ale aj osobnosť. Majstrovské dielo. Čo nie je na obraze? Van Goghovo múzeum v Amsterdame otvorili v roku 1973. Každoročne ho navštíví asi milión ľudí. Vincent van Gogh bol maliar samouk a mal 27, keď začal tvoriť. Jeho štýl bol jedinečný bohatými ťahmi štetcom a jasne žiarivými farbami. Úžasné dielo obsahuje viac ako 2000 malieb a náčrtov, vytvorených v priebehu 10 rokov. Akoby každé 2 dni dokončil jedno dielo. Ako som tak kráčal múzeom, moju pozornosť najviac pritiahlo toto dielo. Vzkriesenie Lazára. Van Gogh ho namaľoval v roku 1890. Vidíme Máriu, ako sa nakláňa nad Lazárom. Je nesmierne rozrušená. Marta je skôr zdržanlivá. Slnko jasne svieti a všetko je zdanlivo dokonalé. Zarazil ma však fakt, že Van Gogh namaľoval Lazára ako autoportrét. Lazár má Van Goghovú tvár. Všimnite si tú červenú bradu. Prečo? Odpoveď nájdeme v jeho ďalších maľbách. Zo všetkých objektov, čo maľoval, mu k srdcu prirástol jeden jediný. Viete, ktorý to je? Kvety. Vo Van Goghovom múzeu visia na stenách obrazy kvetov. Maľoval divé maky, gladioly, orgován, rúže, púčiky a dokonca aj záhony kvetov. Najčastejšie maľoval dva druhy kvetov. V prvom rade kosatce. Ellen Bornová v roku 1987 kúpila obraz kosatce za 54 miliónov dolárov. Dnes má hodnotu vyše 100. Visí v Gettyho múzeu v Los Angeles. Okrem nich miloval tieto. Slnečnice. Vytvoril 10 obrazov so slnečnicami, vrátane toho najslávnejšieho, slnečnice, ktorý sa takisto predal v 87. za 40 miliónov dolárov. Zdá sa, akoby slnečnice boli symbolom všetkého, po čom v živote túžil. Zaujímalo by ma, prečo bol Van Gogh taký fascinovaný slnečnicami, púčikmi, jednoducho kvetmi ako takými? A prečo ich namaľoval tak veľa? Bol hádam ako americká umelkyňa, čo povedala, neznášam kvety, no maľujem ich, lebo sú lacnejšie ako modelky a nehýbu sa. No, neviem. Čo je teda na kvetoch, farbe a novom živote, čo tak Van Gogha fascinovalo? Psychiatrický rehabilitačný ústav. Je tragédiou, že veľký umelec Van Gogh trpel duševnou poruchou. Veľkú časť svojho života prežil v hlbokých depresiách vo viacerých psychiatrických liečebniach. Raz sa istému kolegovi vyhrážal, že ho poreže žiletkou, no v zápätí ho tak gniavila vina, že si pred zrkadlom kúsok po kúsku odrezal časť svojho ucha. Obraz Vzkriesenie Lazára namaľoval v psychiatrickej klinike vo Francúzsku.
Sedával v záhrade s túžbou po životodarnej sile kvetov, aby vo svojej duševnej chorobe nemal pocit umierania zaživa. Dal by aj nemožné, len aby žiarivá farba kosatcov zatienila temné odtiene depresie. Aby usmievavá okrúhla tvár slnečnice nahradila jeho skľúčenosť a samotu. Jeho život bol ako na hojdačke, raz blízko Bohu, inokedy na míle vzdialený. Začínal ako kazateľ v uholnej panve v Belgicku. Cirkevní predstavitelia ho žiaľ nepovažovali za vhodného pre toto povolanie a odvolali ho. Cítil prázdnotu, zosmutnel a zatrpkol. Neprestal dúfať v nové skúsenosti s Ježišom, no neustále musel bojovať. Bol odvážny, múdry, priam geniálny, ale prenasledovali ho temnota a zúfalstvo. Vlastný život mu pripadal plný bolesti. S Ježišovými skúškami a utrpením sa stotožňoval do takej miery, že znova zakomponoval svoju tvár do obrazu Pieta. V roku 1895 namaľoval Vincent van Gogh len za jediný deň obraz Zátišie s Bibliou. Vidíme otvorenú veľkú Bibliu jeho otca. Vedľa je umiestnená vyhorená svieca a na okraji stola malý román. Van Gogh neskôr povedal, že Biblia je otvorená na Izajášovi na 53. kapitole, vykresľujúcej Kristovo utrpenie. Píše sa v nej, ako bude Mesiáš ľuďmi opovrhovaný a odmietaný. Muž bolesti, ktorý poznal utrpenie. Zdá sa, ako by Van Gogh chcel vykričať: trpím rovnako ako Ježiš. Prosím, pochopte ma a pomôžte mi. Keby som len mohol byť vzkriesený ako Lazár. Cítim sa hrozne a túžim po znovu zrodení. V roku 1890 namaľoval Van Gogh obraz starca a nazval ho Pred bránami večnosti. Namaľoval niekoho, s kým sa mohol stotožniť. Ubitého, žialiaceho zúfalca, ktorého cesta sa chýlila ku koncu. Ako vlastne skončil slávny Vincent van Gogh? Keď mal 37 rokov, 2 mesiace po namaľovaní obrazu Pred bránami večnosti, vyšiel na pšeničné pole, vytiahol revolver, namieril si na hruď a vystrelil. Doplazil sa do izby, zvalil sa na posteľ a s roztiahnutými rukami čakal na smrť. V posledných chvíľach, tesne pred smrťou, bol pri umierajúcom brat Theo a zretelne začul Vincentove slová plné zármutku a rezignácie. Smútok pretrvá večne. Prečo? Čo sa stalo s tým nadaným mužom? Ako to, že mu všetky tie nádherné obrazy plné kvetov a žiarivých farieb či vzkriesenie Lazára neprinesli pokoj a nádej? Veľmi dlho som sa zaoberal touto otázkou a nakoniec som si maľbu opäť podrobne prezrel. Položil som si otázku, čo mi na nej nesedí? Čo tam chýba? A vtedy mi to napadlo. Van Gogh tam nenamaľoval Ježiša. Vidím Máriu, Martu, Lazára, ale ústredná postava celej situácie chýba. Nebolo by smutné, ak by Vincent van Gogh túžil po inom živote, ale bez Ježiša? Všimnite si, ako sa k tomu staval samotný umelec. Veľmi dobre si poradím aj bez Boha, v živote aj v maľovaní, ale vo svojom utrpení si neporadím bez niečoho, čo je väčšie ako ja sám, a to je môj život, moja tvorivosť. Na nešťastie, Van Gogha zaujímala viac vlastná tvorivosť ako stvoriteľova moc pretvoriť ho. V Biblii, čo namaľoval, sa píše: kto má syna, má život. Kto nemá Božieho syna, nemá život. Ide o toto. Ktokoľvek má Ježiša, má všetko. Kto nemá Ježiša, nemá nič.
Nesúdim ho, lebo verím, že Boh má vo svojom srdci zvláštne miesto pre duševne chorých. Nevravím však, že nepotreboval odbornú pomoc. Duševná porucha je vážna vec. No považujem za poľutovania hodné, že smutne ukončil svoj krátky a utrápený život. O príbehu Lazárovho vzkriesenia sa môžeme dočítať v Biblii. Prečítam len pár výňatkov, no ak si chcete prečítať celý príbeh, nájdete ho v 11. kapitole Jánovho evanjelia. Začína sa volaním k Ježišovi. Bol chorý istý Lazár z Betánie, z dediny Márie a jej sestry Marty. Bola to tá Mária, ktorá pomazala pána mirhou a poutierala mu nohy svojimi vlasmi. Jej brat Lazár bol chorý. Sestry teda poslali Ježišovi odkaz. Pane, ten, ktorého máš rád, je chorý. Takže Lazár ochorel. Vážne ochorel. Jeho sestry posílajú Ježišovi takúto správu. Pozri sa, je úžasné, ako uzdravuješ všetkých tých neznámych ľudí, no teraz ochorel tvoj priateľ. Prosím, príď a uzdravaj jeho. Predpokladám, že všetci vrátane Lazára očakávali Ježišov okamžitý príchod. Spomínam si, ako mal môj otec rakovinu. Raz v noci zazvonil telefón a povedali mi, že otec ma chce vidieť. Spal som a hodinky ukazovali 2 hodiny ráno. Čo keby som im povedal, už mne to vyhovuje až o pár týždňov, zastavím sa až potom. V žiadnom prípade. Všetko som nechal tak a šiel za ním. Pozrime sa však na Ježiša. Keď teda počul, že Lazár je chorý, zostal na mieste, kde bol, ešte 2 dni. Ježiš sa rozhodol zostať o 2 dni dlhšie. Viete, v živote nastávajú okamihy, keď sa zdá, ako by sa vám Boh vyhýbal. Zdá sa, že mu na vás nezáleží. Ale čo ak mu na vás nielen záleží, no má všetko pod kontrolou bez vášho vedomia? Vráťme sa k Lazárovi. Situácia sa ešte viac komplikovala, pretože, ako píše Biblia, vtedy im Ježiš otvorene povedal, Lazár zomrel. Francúzsky maliar Édouard Manet namaľoval obraz Chlapec fúkajúci mydlové bubliny. V jednej ruke drží nádobu s mydlovou vodou a v druhej trubičku, ktorou fúka bubliny. Len kvôli tejto maľbe som odcestoval do Lisabonu. Prečo? Prečo Manet namaľoval obraz chlapca fúkajúceho bublinu? Pri hlbšom štúdiu dejín som zistil, že bubliny v tvorbe symbolizovali ľudský život. Narodíme sa, chvíľu tu pobudneme a potom puk a sme preč. Niektorí z nás sú väčšie bubliny ako ostatní, no napokon umrieme všetci. Umelcom sa však páči myšlienka, že ich umenie ostáva večné aj po ich smrti. Takže niektorí z nich namaľovali jednoduché maľby s deťmi fúkajúcimi bublinky, dúfajúc, že ich umenie pretrvá. Samotný Édouard Manet zomrel ako 51-ročný. Jeho umenie ho síce prežilo, ale osobne by som radšej mal večný život, než sa snažil, aby ho mali moje obrazy. Ako to teda pokračovalo s Lazárom? Keď zomrel, Ježiš povedal niečo zarážajúce. Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, aj keď zomrie, bude žiť. Ježiš je vzkriesenie a život a preto je životne dôležité držať sa ho. Možno ste na tomto svete len bublinkou, no on prisľúbil večný život. Dokážete si predstaviť žiť naveky s Ježišom na mieste, kde utrpenie, ani plač, ani smrť nemá moc? Keď Ježiš prišiel k Lazárovmu hrobu, povedal, odvaľte kameň. Marta, sestra mŕtvého, mu povedala, Pane, už páchne, veď už je 4 dní mŕtvy.
Slávny Sergej Rachmaninov zložil strašidelné prelúdium cizmol hneď potom, ako sa mu prisnilo, že ho zaživa pochovali. Pri počúvaní jeho skladby pocítite temnú, dramatickú až katastrofálnu atmosféru okamihu, keď si autor uvedomil beznádejnosť situácie v snahe uniknúť, odkiaľ nie dúniku. Hudba v tomto bode dosahuje crescendo, aby v zápätí utíchla, reflektujúc náladu skladby. Keď si moja manželka vypočula túto skladbu, zľakla sa, že sa jej stane to isté. Povedala mi, ak zomriem, uisti sa, že naozaj nežijem. Veru, neviem, ako by som to mal urobiť, no o Lazárovej smrti nik nepochyboval. Bol mŕtvý už 4 dni a zapáchal. No ani čas, ani rozklad nie sú pre Boha žiadnymi súpermi. Ježiš mohol Lazára vzkriesiť kedykoľvek, po 4 alebo 4 000 dňoch. Jeho ďalší krok bol takýto. Zvolal silným hlasom: Lazár, poď von. A mŕtvy vyšiel, nohy a ruky mal ovinuté plátnom a jeho tvár bola obviazaná šatkou. Ježiš im povedal: rozviažte ho a nechajte ho odísť. Obávate sa smrti? Zmocnila by sa vás panika, ak by vám povedali: dnes večer zomriete. Nik z nás netúži zomrieť. No Lazárov príbeh nám dokazuje, že sa nemusíme báť. Podobne ako Lazár, to prvé, čo si po smrti uvedomíme, že sme opäť živí. A je jedno, koľko času prešlo medzi úmrtím a vzkriesením. Pred niekoľkými rokmi ma operovali. Mal som veľký strach, že sa na operačnom stole zobudím uprostred operácie. Preto som priam hltal všetky anesteziológové pokyny. Spomínam si, ako mi priložili plynovú masku a potom sa moja najhoršia nočná mora stala skutočnosťou. Zobudil som sa a nado mnou sa skláňal lekár s rúškou. Skríkol som: zadržte, prestante, som pri vedomí. So smiechom mi odvetil: nebojte sa, už je po všetkom, operácia sa skončila. Ako vidíte, medzi anestéziou a mojim precitnutím uplynulo možno 5 hodín, no pre mňa to nebola ani len sekunda. Nepocítil som žiadnu zmenu. Ani vy, ani ja sa nemusíme báť smrti, lebo Ježiš je vzkriesenie a život. Van Goghovú Hviezdnu noc vystavujú v Múzeu moderného umenia v New Yorku. Namaľovali ju tesne pred vzkriesením Lazára v rovnakom ústave vo Francúzsku. Je to pravdepodobne jeho najslavnejšie dielo. Celý svet priťahujú síte farby, žiarivé svetlá vystupujúce z tmavého pozadia, fascinuje obrovský cyprus v popredí a mestské zátišie topiace sa v jase hviezd. Táto maľba však skrýva niečo viac než len zátišie, farby či svetlo. Je ilustráciou Van Goghovho hľadania svetla a nádeje vo vlastnom živote. Don McLean si Van Gogha uctil piesňou o tejto maľbe. Spieva o noci plnej hviezd. Dnes už viem, čo si chcel povedať, ako si trpel a ako si to chcel vykričať. Nepočuli ťa. Nevedeli, že majú počúvať. Dnes to už možno vedia. Mnohí umelci v tomto zobrazení žiarivého mesiaca a hviezd vidia alúziu na biblický príbeh Jozefovho sna. V ňom videl Jozef svojich 11 závislivých bratov, čo ho predali do otroctva, ako hviezdy osvecujúce jeho vlastnú veľkoleposť. Van Gogh prežíval to isté, čo Jozef. Pripadal si nepochopený, nedocenený a nenávidený. Predali ste ma do otroctva, depresia, odmietania, tak ma pohltila temnota. Kým žil, podarilo sa mu predať len jednu jedinú maľbu. Sám vyjadril nádej, že raz budú mať jeho maľby väčšiu hodnotu než farby, ktorými ich maľoval.
Táto maľba vyobrazuje okamih, keď cirkev, obchodníci s umením a aj jeho rodina budú osvecovať jeho život a obdivovať jeho umenie. Ako sa spieva v piesni, nepočuli ťa, nevedeli, že majú počúvať, dnes to už možno vedia. Vincent povedal, že keď hľadal v živote vyšší zmysel, konkrétne v náboženstve, pozoroval nočnú oblohu a žasol. Ako každého tvorcu, aj jeho inšpirovala príroda. So smútkom však musím konštatovať, že opäť viac uprednostňoval stvorenie pred stvoriteľom. Biblia píše o hviezdach, slnečniciach, kosatcoch, motýľoch, pšeničných poliach, hniezdiacich vtáčikoch a o všetkých súčastiach prírody ako o pomôcke pri uctievaní Hospodina. V Biblii je napísané, nebesia rozprávajú o Božej sláve, obloha hlása dielo jeho rúk. Miliardy hviezd na oblohe evokujú vo mne úžas nad veľkolepým Bohom, pretože preňho nie je nič nemožné. Kričia, ktokoľvek má Ježiša, má všetko. Ktokoľvek ho nemá, ako by nemal nič. Držte sa Boha. Nič sa vám nebude zdať nemožné. Poznám iného holandského maliara, možno slávnejšieho než Vincent van Gogh. Volá sa Rembrandt Harmensohn van Rijn, no všetci ho poznáme pod menom Rembrandt. Tak ako van Gogh, aj on v živote prechádzal mnohými úskaliami. V mladosti bol egoistom, milujúcim svetské statky. Oženil sa so svojou životnou láskou, Saskiou, a žili šťastne. Jeho maľby boli úspechom, a tak peniaze míňal len, čo ich zarobil. V Drážďanskej galérii ma zaujal jeden jeho obraz. Volá sa Marnotratný syn v hostinci, kde Rembrandt zobrazil seba so Saskijou na kolenách, s koláčom na stole, dvíhajúc vysoký pohár, aký sa používal pri pretekoch v pití. No netrvalo dlho a všetko sa zmenilo. V slede nešťastných udalostí stratil Rembrandt rodinu aj bohatstvo. Čo spravil? Obrátil sa k Bohu. Uvedomil si svoju hriešnosť. Tentoraz nedvíhal čašu, ale kríž. Cítil sa vinný za Ježišovú smrť a túžil po návrate k nemu. Pochopil Božiu lásku. Namaľoval ďalší obraz márnotratného syna, opäť ako autoportrét, no tentoraz nesedel v hostinci so Saskijou na kolenách, ale kľačal pri otcových nohách. Asi sa pýtate, prečo spomínam Rembrandta, keď hovoríme o van Goghovi. Keď som si lepšie prezrel van Goghovu maľbu Vzkriesenie Lazára v múzeu, všimol som si nápis Podľa Rembrandta. Takže preštudoval Rembrandtovo Vzkriesenie Lazára a niečo z neho využil pre svoju vlastnú maľbu. Ako teda vyzerá Rembrandtov obraz? V prvom rade, van Gogh vyobrazil Máriu rovnako ako Rembrandt, no van Gogh ju umiestnil do popredia. Ak si však pozrieme obraz ako celok, neunikne nám podstatný rozdiel. Rembrandt do popredia umiestnil Ježiša. Namiesto Vzkriesenie Lazára by som Rembrandtov obraz nazval Vzkriesenie a život. Rembrandt sa v živote naučil, že nie je podstatné, či čelíte problémom alebo nie. Ak máte Ježiša, máte všetko. No ak ho nemáte, ako by ste nemali nič. Počul som príbeh o istom bohatom mužovi z Rakúska a jeho milovanom synovi. Muž mal vo svojej, možno najväčšej zbierke na svete obrazy od Picassa, Rembrandta, van Gogha, Renoira a ďalších. Znalci odhadovali jej hodnotu na $200 miliónov. Žili so synom pokojným životom. Rozpútala sa však druhá svetová vojna. Syna povolali na front a žiaľ padol pri záchrane iného vojaka. Otca to zlomilo. Deň čo deň smútil za synom.
Asi po mesiaci zazvonil zvonček. Vonku stál mladý muž a hovorí: Dobrý deň, som Julian. Nepoznáte ma, no som ten, komu váš syn zachraňoval život vo chvíli, keď ho zastrelili. Často hovoril o vás a o tom, ako milujete umenie. Nie je to nič zvláštne, ale myslím si, že by si váš syn prial, aby ste to mali. Mladý vojak daroval otcovi portrét jeho syna. Namaľoval ho krátko pred jeho smrťou. Otcovi sa do očí tlačili slzy. Portrét bol prekrásny. Samozrejme, nebola to profesionálna maľba, ale bol na nej jeho syn. Muž ju dal zarámovať a umiestnil nad kozub. Každú návštevu zaviedol najprv k tejto maľbe a až potom k slávnej zbierke. Po jeho smrti sa celý jeho majetok a s ním aj slávne diela stali predmetom dražby. Prišli stovky ľudí z celého sveta, všetci si chceli kúpiť majstrovské diela. Prvý sa dražil bezcenný obraz syna. Kto dá 10 dolárov za portrét syna zosnulého z roku 1945 od umelca Juliana? O Julianovi sme nikdy nepočuli. Dá niekto vyvolávaciu sumu? Nastalo ticho. Niekto sa ozval: Poďme radšej na cenné maľby. Sála sa rozozvúčala súhlasným šumom. Licitátor však znovu vyhlásil vyvolávaciu cenu. A zasa ticho. Licitátor začínal byť podráždený. Je to syn! Syn! Kto si vezme syna? Vzadu sa zdvihla ruka. Bol to záhradník, čo syna poznal. Mohol dať najviac 10 dolárov. Licitátor pokračoval: Kto dá viac ako 10 dolárov? Prítomní sa na tom dobre zabávali. Ak ho chce, nech ho má. Dražba sa aspoň pohne ďalej, no nie? Po prvé, po druhé, predané. Všetci si vydýchli. Napätie vzrastalo. Stalo sa však niečo zvláštne. Licitátor odložil kladívko a vyhlásil: Dražba sa skončila. Predstavte si ten rozruch. Licitátor to však šokovanému publiku vysvetlil. Dražbu som mohol viesť len pri akceptácii tajného dodatku k otcovej poslednej vôli. Dražiť sa bude len portrét syna. Kto si kúpi portrét syna, dostane celé sídlo, zámok, nábytok a všetky obrazy. Kto si vezme syna, dostane všetko. Boh má dnes pre nás rovnakú otázku ako licitátor. Je to syn. Syn, kto si vezme syna? Lebo Boh vie, že kto získa syna, získa všetko. V slovenskom znení účinkovali Peter Kolárik a Ján Tréger. Spolupracovali Bronislav Šoš, Betty Klegová, Rudolf Naď, Simona Mojtová, Martin Galanda, Marek Gúrka a Eva Galandová. Slovenské znenie vyrobilo Štúdio Nádej.